Hej, takže čaute ľudia, tu je Goldman a vítam vás pri druhom let's play na hru Good Game Gangster. Ako vidíte od posledného let's playa máme 8 level, už tam nejaké ďalšie boostery, novú zbraň, autičko, to je Duomok, už mám trošku vyššiu silu a životy, takže teraz dáme na svoju škálu. To si trochu necháme do zásoby. Máme tu úlohu. Harry McDonald. Že je to rváč. Sundám nová zbraň. Plnená úloha. Vymeníme si to. Ideme do obchodu. Predávame. Inak keď chcete niečo predať, tak platí do toho toka. Keď chcete napríklad niečo kúpiť, ale nemáte na to peniaze, tak si to dáte semka, z toho odložíte. A nekúpite si to, potom môžete vrátiť naspäť. Áno, ostaneme. Ako ďalšie, by som chcel ukázať, že už máme Valky Band. A vylepšíme si šťastí a zaútočíme na niekoho. Deaktivujeme. Pôjdeme na Valky Band skúsiť. Čiže to máme škody. Tu si primerám tento. Ja už to mám. Tu musíte vlastne, keď splníte toto 7500 peňazí, keď nazbierate zálohy, zvýšite silu 15 alebo dvakrát budeme bojovať proti policii, tak ako sa nám tu ukáže taký špeciálny, keď napríklad tomu, že boss, za ňom dostanete niečo špeciálne. Ideme to skúsiť taktik 6 level. Mali by sme ho sundať bez problémov. Nehodili sme granát. Dobre, sa pozerajte. Chcel som to točiť ako... Chcel som to točiť osobitne tietoka, ale... Nie, budem to točiť v let's playoch. Takže... Pomaly to nesundáme. No ako vidíme sunda, nehodili sme ani gran, ani nič. Vchody rodina. Chcel by som založiť rodinu, keby mi tam, ale nebudem si posielať ako SMS-ky, chcel by som to teraz bez peňazí. A vlastne keď si neposielate SMS-ku, tak nemôžete dávať do rodiny peniaze. Tak keby niekto bol ochotný tam dávať tieto zlato, by sme sa mohli vylepšovať, tak by som ho založil a mohli by ste tam byť. Tými mise, ešte semka vám ukážem misie, že New York, to je to, čo som hovoril. Semka spolu 6 dní čiastočné úkoly, aby zaaktivovať ďalšie miesto Miami. Keď vyhráme nad 4 nepriateľmi od bode 1, splníme 100 a vyhráme 50 duel, tak sa nám oblokuje Miami. Tak musíme vyhrať so 4 z tomto a oblokuje sa nám vlastne Miami. Keď budeme mať odoknuté Miami, tak budeme plniť z úlohy Hong Kong a to už je trochu náročnejšie. V tom mojom bývalom účte som Hong Kong ešte nemal, ale keď toto zruším a ideme o tyčinku. Musíme. Budem to preskakovať, lebo to by bolo strašne dlho. A včera som nedotočil, ale diginku som dostal. Takže trošku ťažšie. Ešte sa mi nedostali pod popku života, takže celkom dobre. Tam mi dala. To ježišmaria. Dám si tam ešte aj tyčinku na seba. To sundali. Duel, survival. V každom let's play by som chcel takto natočiť survival jeden Valky Band. Toto. Sakra. Vyzerá to snubne. Dobre. Toto by sme mohli bez problémov, keďže sú tu
tí a taktici a teraz sú ešte slabí. Nehodíme žiadny na sebe. Tu. Toto. Toto. Motor. Žiadny granát nehodíme, dynamit TNTčko. Dobre. Užil som sa. Ďalší hry. Toto sú bez problémov, len na mine veľa. Sakra. Teraz asi tie survivaly ešte nebudem robiť nejak často, lebo ako vidíte ešte slabý som ešte a nejde to. Harry Perry. Už som si napísal EA Sports, aby som si vypýtal licenciu na Need for Speed, aby som točil Need for Speed Most Wanted. To by bola séria, že keď nedostaneme sa na prvé miesto. Tí, čo to hrali, to vedia, o čo ide. A v Underground by som točil, to neviem. Takže toto nejde, skúsim to dokončiť neskôr. Kúpim si dynamity. A neviem, pre dnes by to mohlo byť všetko. Sú to krátke let's play, lebo o jednu postavu a nechcem založiť dve teraz, lebo malé levely a tak. Takže učím sa s vami a tešite sa na ďalšie let's play. Takže čau čau.